deň, priatelia. Tak máme koniec víkendu, krásneho, slnečného. Tak mám takú light tému, ktorú by som chcel nahodiť. Dneska som išiel do Kolárova na motorke a pri prejazde okolo jedného pola som ucítil takú zmes zaujímavej vône, kde sa slama miešala asi s kukuricou, s nejakými domácimi zvieratami, chovom teda domácich zvierat. Proste bola to taká zmes vôni, ktorá vo mne okamžite vyvolala spomienku. V tom momente som sa preniesol na presne konkrétny deň pred dobrými 35 rokmi do Hlohovca k babke, kde presne túto vôňu, túto zmes tých rôznych voní bolo cítiť vždycky v auguste, v lete. Jasné, vôňa je asi najsilnejší spúšťač, ale stáva sa aj vám toto niekedy, že ucítite vôňu a okamžite si spomenete na nejakú spomienku, nech je akákoľvek stará. Peknú nedeľu, teda pekný zvyšok nedely a pekný zvyšok víkendu vám ešte prajem, nech sa vám darí a prajem vám aj veľmi úspešný začiatok určite skvelého pracovného týždňa. Dovidenia.